Prepáč, ja som myslel, že mikrofónovej strane. Nemám ti to To máš rada afory. Ono sa to tak pomalinky mení na Peťa Kuču. Dobrý večer. No, my to mali tak trošku rozdelené. Ja viem písať a kolega Mišo vie zase čítať. Takže preto čítanie aforizmu bude rozdelené na medzi dvoch ľudí. Takže nech sa nachystá prezentácia. Tak vám poviem len toľko, že v Žiline som 11 rokov, tak už sa cítim aj ja tak trochu lokálne. Prezentácia je nachystaná tak asi zbytočne. Pred 11 rokom si sem prišiel ako čo? Ako stredoškolák, následne som sa stal vysokoškolákom. A jakú strednú školu si prišiel? Prišiel som sem ako vyštudovaný stredoškolák študovať vysokú školu, takže študoval som na Žilinskej univerzite. Strojnícka fakulta. A čo má Rina spoločné s písaním a ešte s takými krátkými, špecifickými útvarmi, ako sú afory? No, mne sa niekedy aj pri tých, sa myhali rôzne tie ozubené kolesa, tak som tam videl nejaké nápady, alebo neviem prečo, ale som presedoval zo strojariny na literatúru, čiastočne. Takže poďme sa pozrieť, ako to Tomášovi píše, je miestne, no lokálne, myslím si, že je v téme, môžeme to pripustiť. Fungujeme. Tomáš je teda predstavený, takže o ňom už veľa asi nemusíme rozprávať, už ho všetci poznáme, to je on. A možno, kým sa dostaneme ešte k tým samotným aforizmom, tak ja by som dodal len tak možno jeho začiatky aforistické vlastne boli také, že Tomáš ani nevedel, že tie aforizmy píše a cez to všetko ich písal, lebo celé to začalo tým, že si začal také nejaké svoje myšlienky zapisovať ako statusy na Facebook. Až mu jedného dňa niekto povedal, že toto, čo ty píšeš, tak to je normálny literárny útvar, ktorý je zakategorizovaný a toto niektorí píšu normálne profesionálne, takže on sa jedného dňa uvedomil, že aha, dobre, tak odteraz to nebudem volať statusy na Facebooku, ale budem to volať moje aforizmy. Takže nastal ten zlom. Ten zlom potom nastal aj pri tom, že Tomáš si zohnal knižku od Tomáša Uleja, možno ste ho niektorí tu aj niekde zachytili, od neho sa potom trochu inšpiroval. No a toto tu bude taký prierez Tomášovej tvorby, tak poďme na to. Keď by vás niektorému kľudne niečo napadlo, tak kľudne doplňujte. Preventívna prehliadka. Tým, ktorí neustále túžia byť stredobodom pozornosti, by pomohlo, keby ich raz za čas prehliadli. O úcte. Človek má vždy najviac úcty k tomu platí účty. Jednoduchosť. Ľudia s jedným duchom sú jednoduchí. A toto bol prvý aforizmus, ktorý Tomáš napísal ako aforizmus. A toto už je potom zlomovo bode, kedy sa dostal od Facebooku normálne k svojej tvorbe. Istota. Aj ten najortodoxnejší ľavičiar má jednu ruku pravú. Jeden z mojich obľúbených. Protiklady. Muž a žena sú protiklady, ktoré sa preťahujú. A toto bol zase, keď sme hovorili o tom jeho zlomovom bode, tak tento status bol ten posledný uverejnený ako facebookovský status, potom už teda nasledovali tie klasické písané. Liek na chamtivosť. Podaj niekomu prs, nebude chcieť ruku. Pravá láska. Ryby už na to prišli, keď sa dvaja vo vzťahu trú, až vtedy je to true love. Tento aforizmus má takú svojskú históriu, ten zase vznikol na fajčiarku, práci u neho. Slobodná vôľa, nech si každý robí, čo chce. A nápadný nápad, kto príliš premýšľa, riskuje, že ho niekto napadne. Teraz o chvíľku bude taká aktuálna táto tematika. Vianočné trhy, punč snotet. Alebo aj turistika. Pri turistike sa dá dosiahnuť vrchol z vetravy. Práca šľachovatie človeka. Vlhké objatie.
So závesom v sprche mám veľmi intímny vzťah. Takmer ako z Biblie. Žena si a na prachy sa obrátiš. To je veľká pravda, druhá pravda je aj táto. Pravda. Niekto by mal pohlaviu nežnému povedať nežne, že lichotením sa nemladne. Do práce. Po víkende opäť do práce. Už mi chýbali tie koláče. Toto bola Tomášova reakcia na to známe slovenské, že bez práce nie sú koláče. Dopravný servis. Cesty sú vlhké. Vodiči, dávajte si pozor, aby ste si nešmykli. Nasleduje taký dlhší puzzle. Spoznávanie ženy je ako skladanie puzzle. Každý kúsok je súčasťou jednej skladačky. Samozrejme, že človek nemusí poznať každý kúsok, aby si vedel vytvoriť celkový obraz. No ako to už pri puzzle býva, celé snaženie je uľahčené, ak sa počas skladania môžete sem tam pozrieť na škatulu. Ja teda Tomáša poznám už asi 10 rokov a on je naozaj majstrom takých minimalistov a takého slovného hrania sa. A toto je najdlhší aforizmus, aký budeme počuť, takže odteraz už budú len kratšie. Cestovanie. V Thajsku majú celkom neslušne rozvinutý cestovný ruch. Inzerát. Hľadám časovo flexibilnú ženu. Chcem, aby sa mi časom prispôsobila. A pohárom vína piano nenaladí. Nasleduje zvrch. Bývalý režim bol zvrhnutý najmä pre svoju zvrhlosť. Hlavne na jeseň, to je taká aktuálna, môj záhradník by sa určite volal Hrabie Montelisto. Tento konkrétny bol napísaný zhruba o takomto čase asi pred 2 rokmi v Žilinskom parku. Jeden z tých mojich obľúbených je aj tento nasledujúci významový paradox, ktorý hovorí, že predĺžovačka skracuje vzdialenosť. Zlom. Sádra dole, ruka hore. O muchách. A jedna mucha je niekedy too much. Dvaja introverti. Najprv na seba mlčky hľadia a neskôr sa mlčky hľadia. Teraz si dáme taký vrana k vrane. Montéri najviac túžia po montérkach. Zmena. Dlho svietilo slnko, potom sa totalitne zatiahlo. Spotené Francúzsko. Aj ty sa paríš? Tento zase bol napísaný, ak si niekto ešte pamätá na tohtoročné horúce letné dni, tak práve tu vznikol aj tento Paríž. Som rád, že sa vám páči Tomášové nazeranie na svet. Osud. Nič nie je náhodou. To ani náhodou. Kinológ. Kto chce psom byť, samicu si nájde. Skúsenosti hovoria, že na huby je lepšie chodiť, ako padať. A sú jeden ako druhý. Kde je druhý, je vždy aj jeden. Okamih. Okamihu myhol okom, bez myhnutia oka. Po chvíľu začnú jesenné dažde a viete, že dážď vždy dobre padne. Vždy pripravený. Na budúcnosť sa treba dopredu pripraviť. Na minulosť stačí aj dozadu. Som rád, že Tomáš zaradil aj niektorý z týchto tematických ohľad, ktoré sa pozerajú dozadu, lebo dnes slávime 520. výročie Kolumbovho objavenia Ameriky, takže aj to patrí k tejto minulosti. To len taká súka, keď by niekto nemal dnes dôvod na oslavu, tak môže slaviť Kolumbusa. Vo vesmíre. Vesmírom letel objekt známy ako neznámy lietajúci objekt. Čas obetovať sa. Dobrý priateľ sa pozná podľa toho, že sa vie za druhých naobedovať. Prínosné zamestnanie.
V reštaurácii je pre návštevníkov najväčším prínosom čašník. O kliešťoch. Údržbárom kliešte nevadí. Ten, čo nasleduje, tak je taký zase zapasuje k tomuto Žilinskému literárnemu festivalu, lebo uhol pohľadu vraví, že kniha je príkladom toho, že na umenie sa treba pozerať z každej strany. Najlepší priateľ. Pes, ktorý hryzie, nešteká, má plné ústa. Filozofický prístup. Tak ja neviem, povzdychol si Sokrates. Diptych. Dielo z dvoch dielov. Dvere. Každé dvere sa sem tam otvárajú. Priority. Mám toho toľko, že neviem, čo neskôr. Keby sme si spravili možno taký malý prieskum, zistili by sme, koľko sa týmto prioritami riadi.